poznám. Čo chceš odo mňa? Ja tu bývam. Však som ti to priniesla, ty kokot, starý. Aby si, vieš, mohol robiť postelné veci. Z Viagru a tak. Modré tabletky to ti pomôže. Čo si prijebaná, vinárstvo ti nestačí? Ty sa sa musíš dojebať? Znovu, aby som ti odsekol hlavu, ty piča stará. Aj keď sme sa... Keď sme sa rozviedli, tak sa sem musíš dojebať a doniesť mi nejaké pilulky, kokotiny. A ešte som ťa aj vyhnal z kráľovstva, ty si taká priebaná. Vôbec si ma nevyhnal, ja som odišiel sama. Pretože ma to tu nebaví. Ale piču! Konečne sám odpratali z tejto izby, kde žijem. Takže, ty mi povedz, čo si zač. Ja som si ťa sem nevolal. A dúfam, že ja sem nepriviedla tá piča. Tá ma práve priviedla! Z červené lampičky som sem prišla a mám aj takéto červené farby, že reku, aby to bolo erotikuš. Že to sa ti páči, som počula. Takéto červené farby. Krvavé. Jej už jebe na čisto. Ona si nepamätá, že moja obľúbená farba je fialová. Fialová! Nie červená do piče. Kokot. Ja mám dneska dosť. Dneska ráno som sa skoro dosral. Potom ma tak prehnalo, že som skoro zimnicu chytil a teraz sa ona dojebe po obede, keď ja mám oddychovať, čo som chorý ešte z rána. A ty mi povieš, že červená do piče. Ja som to počula takto. A prečo furt držíš ten ruženec? Čo sa tu modlíš? Vyzeráš jak kokot. Znamená, ty máš jak puk. Vyjebaný. Vyplené oči, že by ti išli vypadnúť z jamiek a vyzeráš jak úplne šialený. To som ťa tak prekvapila? To vetou? A všetkými tými pety, čo som povedala? No čo už povedz niečo? Nemôžeš tu vysať, neviem čo ti mám hovoriť už. No môžeš ísť do piče, ak chceš. A rozmýšľam, že ťa tým ružencom ujebem. Dobre. Akože súhlasíš? Že maj to máš rád. Takéto bitky. Že mláti druhého, že... No že ja celá ma som počula. Aspoň niečo si zapamätala. Takže, dnes večer o 6. Ak tu nebudeš, tak písam všetky bohom, že ťa tu popravím, nohy ti otrnem všetko. Vykrvácaš a potom ťa znova zašijem. Okej, ja tu budem o 6. Ona by si tu bol aj ty. Ty starý chren. Ja som tu celý deň, ty piča. Ak sa ti to páčilo, klikni na odber a aj na zvonček, aby ti nič neuniklo.